Lívia Šumichrastová, Ľubomír Moravčík a Renáta Kolenčíková vystúpili z poslaneckého klubu Smer SD v mestskom zastupiteľstve. Kolenčíkovú odvolali jej poslanci z postu šéfky klubu počas jej dovolenky. Mimo kameru priznali, že podľa nich sa mala podpísať pod zhoršené vzťahy v klube. Nebola som na klube, tak som sa nemohla obhájiť. Dozvedela som sa to od novinárov. Najviac to gradovalo vtedy, keď sme schválili pána Oramusa do finančnej komisie a Števa Štefeka do mestskej rady a ja som tu na zastupiteľstve čelila tlakom poslancov, že prečo ich neschválime. To je to nefér z jej strany, pretože snaží sa prevaliť alebo prehodiť tú zodpovednosť, akože napríklad na mňa, že údajne ja som bol a priori proti pánovi Oremusovi. To, že nebol v finančnej komisii alebo nebol zvolený, to bola práve iniciatíva pani Kolenčíkovej, lebo ona bola s ním v spore, osobnom, možno rodinnom. Oficiálne jej vyčítali, že nezvoláva koaličné rady, čo ona odmieta. Boli aj takí členovia klubu, ktorí povedali, že, alebo vyjadrili sa v tom zmysle, že nemá zmysel na niečo čakať, že už nebudeme to odkladať a jednoducho chceli tú vec riešiť, aby sa hlasovalo o odvolaní predsedničky. Nikto nie je prilepený k stoličke. Boli uvedené dôvody rozdielom z pohľadov na koalíciu. S kým byť v koalícii a s kým nie. V tom sme sa nezhodli. Vždy som zvolala koaličnú radu, tak mi to zdalo také smiešne, že toto by mal byť ten podnet na to, aby ma odvolali. Ja osobne som to čakal. Boli také vzťahy. Mne to je ľúto, ale nebola iná možnosť. Z klubu odišiel aj bývalý futbalista Ľubomír Moravčík. To bola reakcia na to, že bol zmenený predseda poslaneckého klubu. Som sa rozhodol slobodne. Vystúpila som z poslaneckého klubu Smer. Boli porušené všetky morálne demokratické zásady. Diskusia. Voči mne ja si myslím, že neboli žiadne výhrady, ale na druhej strane si myslím, že ja som sa viezla s pani Kolenčíkovou, lebo sme aj osobné priateľky. Koaličná zmluva platí naďalej. Budeme sa snažiť, aby sa opäť pričlenila SNS do koalície, lebo SNS bola vyštvaná z koalície a budeme všetko preto robiť, aby zase sa koalícia obnovila, tak ako sme išli do volieb, to znamená Smer, KDH, SNS. Jozef Jurík, televízia Nitrička.